Stará babka chodí okolo kostola a tak ubolenie, tak nohy ubolia, tak krýve. A vraví tá jej susedka, že Marienko, tá čo tak ťažko chodíš okolo kostola? To som bola na spoveď a koľkokrát som podvedla muža, toľkokrát musím obísť náš kostolík. A druhá vraví, ó, tak to ja idem pre bicykel. Bicykel.